volejbalistov Spartaka Myjava čakal v 45. a 46. týždni náročný program, keďže okrem extraligového zápasu 13. novembra s Prievidzou odohrajú dve náročné stretnutia Európskeho pohára Mevza. 15. novembra privítajú Maribor a 18. vycestujú do Kamníka. Trénerov avšak najviac trápi v tejto neľahkej dobe pandémie prístup štátu k športu. Je dnes paradox toho všetkého mladých dostať na volejbal, preto je to aj vidieť aj v Prievidzi. Po korone 40 mladých detí odišlo preč. To sú obrovské počty. Ak nepomôže štát týmto veciam, určite v tej fáze podržať tie kluby, trénerov, tak obávam sa o slovenský šport. Nie som jediný, nielen volejbal, to plačeme všetci tréneri, všetci športovci, lebo nemôžeme sa takto vykašľať na šport. Slovensko začína byť v Európskej únii druhé Mongolsko, nechcem uraziť Mongolsko. Chcel by som nadviazať na jeho slova, tak určite má pravdu, že slovenský šport je momentálne, ale to je celospoločenský, je problematické, čo sa týka aj covidu. Tak tiež trpím na to, že nemohol som byť zatiaľ na operácii. Bol by som rád, aby som sa dostal na operáciu a už by toto, aby to konečne skončilo, pretože takisto aj ja mám bolesti a bol by som rád, aby sa to zmenilo. Podľa predpokladov jednoznačným favoritom stretnutia Myjavy s Prievidzou bol domáci Spartak, ktorý po setoch 25-20, 25-19 a 25-15 zvíťazil 3-0. Gratulujem superovi, trom bodom, povinným trom bodom. Myjava doma je vždy nepríjemná. Čo si pamätám aj z čas, keď sme mali, alebo respektíve Prievidza mala kvalitnejší tým. My sme v štádiu učenia sa volejbalu, dávame priestor chlapcom. Klub má iné ciele tento rok, stabilizovať a udržať sa v extralíge, dať priestorom domácim chlapcom a uvidíme, kam to bude celé smerovať. Super, pracuje už dlhší čas v takomto zložení, tá súhra sa tam jasne prejavuje a je to vidieť aj v iných zápasoch extraligových. Čím ste bol spokojný so svojím ústvom a čo by ste im vyčítal? Určité fázy hry, niektoré, napríklad prvý, druhý set do stavu 20 pre nás. Všetko, čo dosiahneme body na 20 s dobrými extraligovými tímami alebo silnejšími ako sme my, kde vieme, že chýbajú skúsenosti, kde tých 5-6 technických lopt my stratíme v tom sete. A aj v prvom, aj v druhom, keby dvoch, troch loptičiek alebo takých tých skúsenejších vecí, kde už sme mali lopty aj v hre na bod, sa boli pretavili do toho úspešného bodu, tak by sme supera dotlačili do koncovky v obidvoch setoch. Tam by mohol znervozniť, pretože s týmto tímom každý si predstavuje možno hrať ako tretí set. Tak ako aj tréner Prievidze povedal, že povinné víťazstvo, ako to ty vidíš? Určite áno, povinné áno. Snažil som sa dneska dať priestor aj ostatným hráčom, pretože tá vyťaženosť je veľká ostatných hráčov. Budem rád, keď sa odstránia nejaké chyby, ale aspoň spokojnosť s výsledkom a príprava na zápas v pondelok s Mariborom, tak dúfam, že to niečo málo do seba. Samozrejme, že Maribor a Kamník, tak to budú trošičku iné družstva. Tam budeme musieť ďaleko, ďaleko lepšie hrať, pretože s tými chybami, ktoré sme aj dneska urobili a ktoré sme nemuseli urobiť, tak tie nás tak kvalitné družstvo, ako je Maribor alebo Kamník, tak nás veľmi ľahko potrestá a potom aby sme sa nečudovali, že vlastne ten výsledok, dneska sme síce vyhrali 3-0, ale by sme sa potom nečudovali, že to bude opačne trošku, ale budem rád, keď tí dôležití hráči, ktorí dneska mali voľno, tak zaberú a povieme sa o dobrý výsledok. Zverenci Martina Pipu so slovinským Mariborom zabojovali, boli im miestami vyrovnaným súperom a po setoch 17-25, 25-22, 22-25 a 20-25 prehrali 1-3. Som spokojný s výkonom. Myslím si, že rozhodol tretí a štvrtý set, ktorý sme mali dobre rozohratý. Dostali sme tam nejaké body zbytočné alebo v nejakých dvoch postaveniach, ktoré sme sa zasekli a neprihrali sme si ich univerzála na prihrávke a niekedy to potom vyzeralo tak trošku bezradne a nahrávač mal potom plné ruky práce na to, že niečo vymysleť. Odohrali to chalani s odsťou, musím sa poďakovať Matúšovi Koncovi, pretože to odohral so nejakým sebazaprením. Mali sme na to, aby sme dneska uhrali určite dobrý výsledok.
hovorím, že tam je akurát to, že vlastne vždy sa niekedy zasekneme na nejakom postavení a proste taká neskúsenosť a tá zbytočne nejaký rešpekt voči tomu superovi. Naša variabilita na útoku bola iba bomba a potom mi hovorí chalanie, ale musíte trošku niečo zmeniť. Tam oni stojá vzadu a stačí, keď je ulejete alebo trošku niečo zmeníte a bude to. No a samozrejme Erik Vácka, keď prešiel na skakanú plachu, to veľmi pomohlo. Do budúcne, že bodaj by sme takýchto zápasov mali čo najviac. Preto hráme tú mevzu, preto tí hráči musia si oskúšať lepší volejbal a to potom prinesie nie teraz, ale aj do budúcna plody. Nestretávajú sa s takýmto dobrým kvalitným servisom, ako sú Slovinci, ktorí naozaj výborne podávali, to ukázali aj na majstrovstvá Európy. Takže ono, som rád, že niekedy oni podávali rýchlejšie než naše dielo, ktoré je tak, musíme na tom tiež popracovať na rýchlosti reakcie, ale to je niekedy zbytočný rešpekt na to, že musia čakať, že taká bomba tam príde a pritom sú inštruovaní. Musia si na to zvyknúť a tie skúsenosti získať.